Nazdar priatelia a milovníci kávy. Opäť prešiel týždeň, teda trošku viac ako týždeň. A ideme si urobiť kávu, ktorá sa volá Cafezinho. Je to z ďalekej Brazílie. A znamená to vlastne taká, že je to malá káva, dáva sa to na pohostenie a znamená to, že pozývam ťa na to, aby sme si pokecali, aby sme si trošku oddychli. Je to pomerne ľahký recept, takže poďme na to. Priatelia, hotovo. Poďme ochutnať. Veľmi dobre. Veľmi super. A ten cukor, ktorý sme tam dali, tomu dáva taký ten správny žíc, takú tú správnu energiu, takú hutnosť. Je to oveľa hutnejšie ako espresso. A akože má to grády, ale veľmi, veľmi dobré. Tak ja si teda nechám rozmaznávať brazilskou kavičkou a idem si vyložiť nohy na stôl. Dneska dovolenka. A priatelia, ak sa vám toto video páčilo, dajte like, follow, subscribe, čokoľvek. Udržujte sa a čaute.